Zdravím vás, gameri, vítajte v 6. epizóde z toho rozprávkového sveta pekla Cupheadu. Naposledy sme začali už tretí ostrov, porazili sme dvoch ťažkých bossov, teda hlavne ten drak bol ťažký. A premýšľam, čo budeme robiť vlastne tu na tom treťom ostrove. Začneme asi s úrovňou Radengan. Rakt Ridge. Ridge je nejaký útes, alebo niečo také? OK, tak sa tu trošku zorientujeme. No jo. Prečo po mne musíte hádzať cepiny, alebo čo to máte? O nie. A iste. A iste. Nestačilo všetko, čo sme zažili minule. Nepotrebujem... O, jasné, oni sa vracajú. To! Okej, okej. Nikdy nezmajstruješ bluff. Perzevir, akože výdr... Nedosiahneš vrchol, alebo neprelezieš útes? Proste sa vzdaj. Dajte pokoj. Nebuďte na mňa hnusný. Ak o tom neviete, ja som profík. No, aspoň dúfam. Né! OK. Musím sa naučiť, že týchto... Ja zabudám, že týchto previtov nemusíte ničiť. OK. OK. Kľúci, mám vás dosť. Dobre, poďme, kým sa obnoví. To ma nemal trafiť. Ale... Ja som vedel, že nemám natáčať túto epizódu. Ja som to tak tušil. Ja som tak tušil. No jasné, ešte plameň. Dobré. Dobré. Zase jasné, že ma trafí plameň, ktorý ma predtým vôbec nikdy netrafil. No tak. No tak. Pustí ma ďalej. To je len na začiatku. Yes. Dobre, konečne aspoň trošku... NE! Po ondia, ty plameň! Jaj. Okej. No na čom je toto? NE! Keď sme neboli ani v polke. Je tu niečo lepšie mať? Energy... Teoreticky ušetriť si nesmrteľnosť, to sa môže hodiť. Ale... Mám pocit, že tu by som mal mať niečo. Viete čo, dajte mi tú brokovnicu. Áááá! Ja ty dráčik! Padaj! Né. Dobré. Né. Tu človek fakt potrebuje tie životy. To som nebol fakt ešte ani v polke. Okej, okay, ušla mi minca, ale som dole. Jajda, teraz ma svrbí v nose. NE! No dobre, poďme sa pokúsiť dostať čo najďalej. Čo je zase toto? N... Atrament? Jedavý kentauri, alebo... Nie kentauri, ako sa voláte? Ako sa volajú títo? Ako sa títo volajú? Som zabud... Satíry?
Jo, tam ten bol hnusný. Ne. Zase ty to... Dobré. Dobré. Jej, da tu je ešte toto. Tu je ešte toto. To keľu. Ja som zabudol na túto pasáž. Jasné! Jasné! No toto už je záverečné. Nakrm ho fumový strážcovi tohto zrujnovaného lesa. No kým sa sem ešte dostanem. Yes! Oj. Á, dobre. Sice som nezískal tú jednu mincu, to možno získam potom poza kameru. Už sa mi nechcelo. Strašné toto. Strašné. To bude asi... No, C+, ja to beriem. Oj, aj Radengan úroveň musí byť hnusná. Jej, urobili mi schodíky. No a teraz otázka je, na ktorého bossa pôjdeme, že? Ešte je tu mauzoleum. No. Aha, korytnačka. A tam je vstup do DLC. No, premýšľam, že by sme sa možno pustili ešte do jedného bossa. A poďme ku Porkrindovi na chvíľku. Welcome. OK, čo tu máš? Full screen piercing 3-way shot. OK, crack shot. Straight shot with good damage. Breaks into weaker... To znie dobre. OK. Neviem čo kúpiť. Goodbye. Dobre, môj návrh je, že by sme potom
urobím ešte jednoho bossa, tohto. To je tak dole. Zajímavá ma toto, crackshot. Čo to spraví? A tento boss, Werner Vermann, no jo. Jo. Okej. Okej, no. Jasné, že trafím všetko. Ó, dobrý. Ow. Okej, zdá sa mi, že toto je celkom zlé. Chcel som povedať, že miestny Jerry ozaj na začiatku. Ha? Za dva z 1, 2, 3. To bolo ľahké. 1, 2, 1, 2, 3. Možno by tu nebolo odveci mať aj tú brokovnicu zase. Wow. Čo ma trafilo? Jaj, ono to vyšlehne plamene. Čo je toto ešte? O, vidíte to očko? Tak, dobre, je tu aj taký dom malý. Okej. Okay. Prečo som nešiel? No, tak snaď. Poďme na to. Začínam byť unavený. Né. Ty, o tomto sa ťažko vyhýba, hlavne keď idú ďalšie bomby po nich. Počka, to už ide. Prečo si už išiel? O, zase to očko hore. Ale tomu som sa mal vyhnúť. Toto sú také chujoviny, tie hitpointy niekedy. No čo ty, no čo ty, no čo ty, no. Čo spravíš, no? No? Ale... Dobre. Už by stačilo. Dobre. O, druhá fáza. Ne. Ne. Kam som mal ísť? This tank is the ultimate weapon. You will not win. Tento tank je ultimátna zbraň, nevyhráš. OK, mal som už dosť pokusov, takže zrychlujeme, kým sa nedostaneme asi do tej poslednej fázy. Že by... O, nie. A už je tu. Už je tu Tomák. Dobre. Ne. Tretia fáza. Aspoň sme sa sem dostali. S tým jedným životom. Hiss, hiss, miau. Boj sme v polovici, okej. Okay. Takže keď budem mať trošku viac životov... Neviem, či sa sem hodí nejaká iná strelba. Úprimne to celkom fungovalo. Hej. Čo je charge? Aha, increase damage, to... No, to sa nehodí, dobre. Tak, poďme.
Yes! Máme ťa, Wernere! Zober si toho svojho falošného Toma! Uj, to zase zabralo pár pokusov. Možno s nejakou inou zbraňou by to bolo lepšie, uznávam. Možno som len tvrdohlavý. Ale viem jednu vec, som aj vyčerpaný už. C+. Veriem. Veriem. OK. To by sme mali. Táto cesta vyčistená. Tyjo, to nám otvorí dokonca dve veci. Nemec jeden krysácky. OK. Ozaj, s teho sme sa bavili? Nie všetci dosiahnu známku A, ak viete, čo tým myslím. Ale nie všetci si musí udržať ten level kvality po čase. Konzistencia, moji priatelia, to je všetko o tom. No, to je aj trošku YouTube. Potom zažijete senzácie ako ja. No, ten vám myslím, že dá odbenú nejakú mincu, keď máte všetko na A. OK. Toto bude asi kratšia epizóda. Premýšľam, že sa tu Tak sa ešte porozhľadneme a potom si dáme ešte mauzoleum, kde sme ešte neboli a s kým sme sa nebavili. Tu sme boli. Zadiaľ to, ak sa nemýlim, sa ide na záver hry. A tu je ešte týpek. Takže Ludvík naplňa... Čože? Ludvík naplňa vás hrnčeky so svojimi Lesmore Drivel, akože motorom alebo čo? Bavte sa s tým bláznom a nebudete... A už nič vám nebude znieť dobre. Nehovorte, že som vás nevaroval. Tu je bosák, ozaj ako sme na tom. Akože už sa to vyplňa. Vyzerá to lepšie ako predtým. Dobre, myslím, že sme prezreli všetko. Už potrebujeme len nejakých... Potrebujeme tých bossov na ďalší postup, že? Tu sme boli. Hej, hej. Na budúce si začneme s týmto, aby sme sa nám spristupnila hentá časť mesta. Neviem. Neviem, akože idú ťažkí bossovia pred nami. Poďme teraz ale ešte na to mauzoleum. Je to... Toto je myslím, že tretia a posledné. To znamená, že najhnusnejšie. A deje sa to isté, čo v tom tých prvých dvoch. Dobre. Slušný úvod. No, ale... Dobre. O, nie. Ne! OK, no. A ešte tu budú dokonca aj nový typ duchov tu bude. Aj. Dobre. Toto môže byť horšie ako bosák niekedy ozaj. To si pamätám. Tú otrávnosť tohto. Dobre. To bolo myslím, že perí 4 krát za sebou dokonca, bez toho, aby som bol na zemi. OK, tento čo krúži. Jeda, tento, jasné. Tento nie je hnusný, ide skôr len o to. Kde je? Výborne. To bolo dôležité. Ešte neviem do akej miery. Výborne. Wow. Dobre. Yes! Uj. Jaj. Ďakujem, že ste prišli. Tí hnusní duchovia ma mali poriadne tento čas. Tu je posledný super pre vás. No, time for me to take powder, zobrať si... Aký prášok? Taký dobrý kolumbijský. Teda múku. Dobre, ale máme aj mauzoleum. To je tiež super. Nový super. Toto na mňa urobilo cestu tady. Čo je škoda? Tam tá korytnačka. Čo je vlastne ten super tretí? Toto je ten lúč. Nesmrteľnosť je taká, no... Že ju musíte dobre načasovať. Giant Ghost. Čože? Manévruj svoju dušu a telo spoločne pre maximum damage, teda poškodenia. OK, nemám ani šajnu. Ešte mi ozaj napadlo, že... Nehovoril nejaký ten týpek, že... Keď dáme 4 perie za sebou, tak
nám dá nejakú odmenu. Počkajte, ja ho idem nájsť, niekto to tu hovoril. Á, tady. Počul som, že ste zvládli 4 pery za sebou. Albert, ste taký pyšný. Tu máte mincu. Aha. No, to sú také tie rôzne challenge od týchto ľudí. Dobre, takže máme aj tretiu mincu. Môžeme sa vrátiť teda. A no, mne stačí. Nemám natáčať 2 epizódy po sebe. Táto hra je nervák, ale aspoň to tu už vyzerá čistejšie a dopracovanejšie. Že máme už niečo hotové. Aj keď na budúce nás čaká pár veľkých nusákov, čo si pamätám. Oh, prvý perry je zadarmo. Všetko, čo potrebuje, že... No to neviem, či je také potrebné, ale... Kúpime si to, nech to vymíňame, tie mince. Na nič iné tu neslúžia. Dobre ľudia, tak ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Mne už rúpajú nervy, takže ideme si pekne oddychnúť. Ďakujem ešte raz, prajem príjemné hranie, ďakujem členom za krásnu slnečnú podporu. Majte sa!